tak ja som maturoval v roku 1987 asi na strednej priemyselnej škole elektrotechnickej. To krásna to škola, moja milovaná to škola, stále spomínam na tie časy s radosťou. No a samozrejme, že vždy, keď idem okolo tej školy, tak si zaspomínam. Vždy, keď idem do Piešťan po tých chodníčkoch, kade som chodil do tej školy, si zaspomínam. A vtedy, v tých rokoch sa dostať na tú školu, to teda sranda nebola. Lebo elektrotechnika, vtedy je to akože boom obrovský. A bola škola v Piešťanoch, potom niekde v Bratislave a na Starej Túre to už bola druhá liga, alebo tretá oproti našej piešťanskej, tak sa to hovorievalo. A tie zážitky z tej školy, tie priateľstvá, prenasleduje ma to v tom dobrom slova zmysle celý život a keby sa vrátil čas, tak idem zase do tej istej školy. Stredná priemyselná škola elektrotechnická, jednoznačne. Dokonca môj syn, ktorý je teraz deviaták, hovorí: Sanko, kam povedeš? A on hovorí: na elektrotechnickú, do Piešťan. Lebo to je parádna škola. No a napríklad, teda mňa tá sranda bavila, my sme vtedy museli nosiť biele plášče, neviem, ako je to teraz. A tých zážitkov, ako ja som nosil Fajrontový kľúč, taký veľký, v takej koženej prváckej kabeli, ktorá mi zmizla, keď som išiel z vojny. Alebo na maturity som si donesol veľké kuchynské hodiny pekné, aby som to stihol, dal na lavičku a takéto, ako tých zážitkov bolo, že tisíce. Ale čo mi dala tá škola do života je hlavné, mal som to pri sebe, ten papierik vzácny, dôležitý. A najprv som robil v trikote nejaké výpočtové, to nič, ale po 10 rokoch, keď som skončil túto školu, po 10 rokoch ma zobrali na atomovú elektrárne Jasovské Bohunice, vďaka tomu, že som mal elektrotechnickú priemyslovku a tam som si užil prenádherných 17 rokov života. Takže ani najmenšie pochybnosti o tej škole. A hlavne ja som tam išiel kvôli tomu, že tá elektrotechnika ma baví celý život. A vtedy som si hovoril, gitary elektrické, takže idem tam preto, lebo mňa tá hudba bavila. Bolo to blízke tomu, o čo mám záujem a čo sa aj mne našťastie v mojom živote aj splnilo, že teda mám rôzne hudobné skupiny, či už Karpatské chrbáty, alebo Vrbovskí víťazi, alebo Abusus. A tak bola to taká, tá škola bola taký dobrý základ do toho môjho slobodného života. Tak.